Vo štvrtok sa začalo rokovanie o osude vlády a novom rozdelení moci. Lídri bývalej štvorkoalície sa s opozíciou navzájom obviňujú, kto bude mať väčší podiel viny na možnom návrate mafie, ale aj z toho, kto s kým obchoduje. Zatiaľ, čo koaliční politici návrh na odvolanie vlády zo strany SAS označujú za absurditu, opozícia hovorí o nevyhnutnosti predčasných volieb. Liberáli získali na svoju stranu Hlas, Smer a dá sa očakávať aj podpora extrémistov z Republiky či SNS. Poslanec Oľano, Ďorď Dimeši tvrdí, to bol naozaj len malý omyl. Natvrdlí sa hovorí. Tesne, no. Že ide o dúhovú revolúciu v režii SAS, Hlasu a prezidentského paláca. Citujem, chcú nastoliť progresívnu vládu tých, ktorí nikdy neboli zvolení. Prečo si to po maďarsky neprečítal? Neviem, nejde mi to. Zahoráci nevedia po maďarsky. Ja hrozne závidím tomu Gimešimu optimizmus, no? Lebo z toho vyplýva, že on je presvedčený o tom, že SAS má nejaký plán. Mne sa ťažko na túto tému debatuje, pretože ja sa nehodím do politiky, aj keď sa priznám, že by som chcela tam fungovať. Už ako dieťa som chcela byť predsedkyňa triedy, ale ma nezvolili, aj keď som sa o to usilovala. Potom horko ťažko zo mňa spravili nástenkárku. A nástenkárka som... To by si mohla byť aj väz AS. Bola som... Nástenkárka som bola týždeň, aj odtiaľ ma vyhodili, lebo som tam prilepila takú chválospev na predsedu JRD na tú nástenku a tam bolo napísané, že predseda JRD nie len, že sa vzorne stará o zviera tam uzverené, ale aj o všetky kozy, čo sa mu dostanú pod ruku. Ja teda by som chcel povedať, že ako predsedkyňa parlamentu máš šancu, máš len o pol detí menej ako Boris Kolár. No, ja keď sa pozerám na to, čo si nám teraz predostrela, Eňa. Ak sa to dá vôbec. Ak sa to dá, hej. A vidím tu napríklad, že SAS. Áno. Veľké S, malé A, ďalšie S. On inak by to bolo SS, keby tam nevsunuli to malé A. Určite majú k SS bližšie ako k liberálom, medzi nami, áno. Ale nejdem to rozvázať. Potom je tu, že... No, alebo to SOS. A to začína byť aktuálne, áno. To si mi zobrala z jazyka. Ty sa pozeraš, čo mám to napísané. No, a teraz si zoberte, že Hlas, Smer, to nezainteresovaný, čo si môže myslieť? Že to je Hlas Smeru, alebo Smer, ale kam? Čo je to, keď povieš Smer? Ideš smerom a nevieš, ktorým. Vždy iným podľa toho, ako vietor fúka. Teraz, že extrémisti, povedzte mi ale jednu politickú stranu na Slovensku, ktorej nie je aspoň jeden jediný extrémista. Nenájdete, zbytočne sa budete snažiť. A ja keď vidím toto spektrum v parlamente, tak si hovorím, toto je slovenský guláš. Teda ale slovenský divinový guláš, lebo tam máš prevaha aj bravčového, to je jasné. Ale je tam hovädzie, je tam hydina. A sú tam aj koreniny. Áno, trošku matovičky, trošku ficíka, aby to bolo pikantnejšie. No slovenský divinový guláš, to má málo kde, málo kto toto. No. Ja k tomu nemám... Ficík zhorkol trošku, podľa mňa. A Ficu, alebo Figu. Či aj... A hneď máš blaho v ústach. Ja som tomu nemal veľa vtipného, len mňa... To ani není veľmi, není. No. Stačí vulgarizmus, Tomino. Mňa len zaujalo na konci, že teda hovorí ten Dimeši, alebo ako sa teda to vyslovuje. Ten tvrdý, čo som povedala. Že chcú nastoliť progresívnu vládu tí, ktorí nikdy neboli zvolení. A to hovorí človek, ktorý kandidoval na 49. mieste kandidátky a v celkovom poradí skončil na 56., lebo ďalší, ja to správne rátam, 7 ho prekružkovali, lebo on získal len 2370 prednostných hlasov. Čiže aby sa tam dostal, musel byť náhradník. Tak
si hovorím, že preboha, ja by som tam takto sedel a bol by som ticho, len nikto nevšimne, že tu nemám čo robiť. Si povedal sama, že stačil by vulgarizmus. Taký malý mám, ale je to naozaj zo života, tak nech mi je prepáčené, odpustené. Je už taký zmetok naozaj aj z toho, čo som čítala na našej politickej scéne, že ja naozaj chápem ľudí. Nečudujem sa im, že sú z toho zblbnutí, zmetení, že ich to otravuje už celé, že tomu nerozumejú. V bežnom živote išla som na manikúru a vošli sme do tej miestnosti spolu s inou paňou a tam je taký pultík a tam sú stoličky a tam si sadáme ako také sliepočky, tam nám to robia tie nechty. A tak sme vošli obi dve. Tak som sa jej zo slušnosti opýtala, dobrý deň pani, prepáčte, a vy na ktorej ste strane? A ona sa okamžite na mňa pozrela a povedala, na Matovičovej mňa už tí doktori serú. Chápete?